Na dohodnutom mieste sú klientovi upresnené základné informácie k splavu. Klienti nasledujú automutonu na začiatok splavu. Je potrebné si naložiť veci do auta, aby ste sa mohli hneď po splave prezliecť. Nasleduje splav rieky. Po splave sa prezlečiete do vašich suchých vecí, ktoré na vás čakajú v aute Mutonu. Šoféra auta odvezieme späť na štart, kde ho čaká auto. Neoprénové nohavice si obliekame cez plecia a nápis Muton máme na pravom stehne. Na neoprénové topánky si vždy natiahneme neoprénové nohavice. Bundu si obliekame suchým zipsom vpredu a zapíname si zips pod krkom. Vestu si zapíname nápisom Muton vpredu a zapíname sa bočnými popruhmi. Veľkosť príľby si nastavíme týmito dvoma plastovými popruhmi. Príľbu zapneme pod krkom. Sadáme na bočný valec raftu a špičky zasúvame do čiernych popruhov. Spodnú ruku umiestnime nad list a vrchnou chytíme hrušku. Pádlujeme všetci v jednom rytme podľa predných háčikov, pravá i ľavá strana naraz. Pádlami sa medzi sebou neudierame. Pokiaľ ste mimo rytmus posádky, skráte alebo vynechajte záber. Kolegovi môžete pomôcť rukou. Kolegovi môžete pomôcť pádlom. Takto vytiahnete kolegu za vestu. Pozor na vyčnievajúce konáre. Plávame nohami napred, aby sme sa mohli odraziť od pevnej prekážky. Nedržíme sa konárov vo vode, radšej sa snažíme z vody výjsť. Chytíme lano a otočíme sa chrbtom proti prúdu. Lano nedržíme pod krkom, ale z boku. Lano držíme a nenamotávame si ho. Nedržíme sa lana tvárou proti prúdu.